Teraz si budeme musieť ešte zobrať do úvahy tento interval tu. Takže ten je od -3, to má -2, takže to je -3 a po 6. Lebo ja mám tú funkciu definovanú len na tomto intervale, aby som ju nakreslila, takže idem si nájsť funkčnú hodnotu v tej -3. Keďže -3 tam patrí, interval je uzavretý, takto, tak tento bod tam bude patriť. To znamená, že aj tento bod bude patriť do oboru hodnot. A tento bod nie je nič iné ako funkčná hodnota v tom bode -3, ktorú si vypočítame. Takže funkčná hodnota v bode -3 sa rovná. Dosadíme sem -3. -3 na druhú, -5 krát -3 a -14. To sa rovná, toto je 9 plus 15 -14. 9 plus 15 je 24, minus 14 je 10. Takže toto sa rovná 10. Potiaľ bude mať aj ten obor hodnot. Ďalej, tu si potiaľ to budeme mať. 6 mi tam nepatrí, takže tento bod bude patriť na ten graf. Graf nakreslíme takto, touto červenou, toto je graf vyznačené. Taká časť paraboly. A teraz, ja si nepotrebujem vypočítavať tú funkčnú hodnotu v tejto šestke, pretože tá funkčná hodnota, toto číslo, mi určite bude patriť do oboru hodnot a pre mňa to nemá žiadny význam. Ja potrebujem len ten extrém, toto je horná hranica. No a dolnú hranicu musíte vedieť, dolná hranica nie je nič iné, toto je vrchol, tu je y-ová súradnica vrcholu. To je dolná hranica oboru hodnot. No a keďže aj ten vrchol máme si vypočítať obidve súradnice toho vrcholu, takže ideme na to. Takže vrchol bude mať takéto súradnice. Hovorili sme si, že ten najjednoduchší spôsob, ako získame súradnice vrcholu, je, že vieme, že tá x-ová súradnica leží v prostriedku vzdialenosti medzi týmito dvomi číslami. Tu mám -2 a tu mám 7. Toto je 7 a táto vzdialenosť je 2, takže celé to je 9. Na polovicu je 4,5 z jednej strany aj z druhej strany. Tak keď idem od sedmičky dolu, 4 to je 3, takže to je 2,5. Bude x-ová súradnica. To je 2,5. Ešte keď by sme si to skontrolovali s tou druhou stranou, tak od 0 tu mám tu -2. Tuto, tu mám 0. Od 0 po -2 je 2 a to je 2,4. Takže aj toto je 4,5, aj toto je 4,5, takže x-ová súradnica toho vrcholu je určite 2,5. No a dopočítame y-ovú. Y-ová súradnica nie je nič iné ako funkčná hodnota tejto funkcie v tom čísle 2,5. To znamená, že dosadíte si sem 2,5 na druhu za x minus 5 krát 2,5 minus 14. A ja som to už vypočítala, je to minus 20,25. To sa rovná minus 20,25. Takže sem dáme minus 20,25. Dobre, takže súradnica vrcholu, to už máme urobené. Teraz priesečníky s osami, preto som ich nerobila hneď, tie priesečníky s osami, pretože ja mám s osou x priesečník -2, teda tu v tomto bode sa pretína a v tomto bode, ale mám to definované len po šestku, takže tento priesečník mi odtiaľ vypadne. To znamená, že pokiaľ ide o priesečníky a teraz priesečník s osou x, p, nebudem písať x1, lebo ho mám len jeden. Súradnice budú, tu mám -2 a 0. Ten druhý mi vypadne. A potom mám priesečník s osou y. X je 0 a y je táto minus 14. To je, pripomínam ešte raz, keď za x dosadíte sem 0, 0, 0, tak y dostanete minus 14.
Dobre, takže toto máme priesečníky s osami. Máme graf, máme načrtnutý. No a ideme už teraz iba na tieto vlastnosti. Tak dúfam, že to bude vidieť. Budem to písať takto sem, dobre? Toto bude vidieť určite. Takže definičný obor. Definičný obor je presne toto, čo máte zadané, takže to je -3 až 6. Obor hodnot, to som to už spomínala. Obor hodnot je vymedzenie na tej y-ovej osi, kde vám spadnú y-ové súradnice bodov z toho grafu. To znamená, to je od y-ovej, toto je tá minus 20,25. Toto je tá y-ová súradnica vrcholu. Takže ideme od a uzavretý tam patrí, lebo ten vrchol tam patrí tiež, takže minus 20,25. A ideme po tej osi hore až potiaľto a to je 10. To je tá funkčná hodnota v tejto minus trojke. Takže až po plus 10. A tá tam tiež patrí, lebo minus trojka tam patrí a aj vrchol tam patrí. Takže toto máme tiež monotónnosť. Tak, vždy pri tej parabole ten vrchol je taký hraničný, kde sa tá monotónnosť mení. Takže dáme si, že je rastúca. A rastúca je kde? Tu je rastúca, že? Takto rastie. Lenže my to musíme vyjadriť v tomto x-ovom intervale, teda v intervale na x-ovej osi. Takže keď rastie mi tu, tak idem, že mi rastie od 2,5 až po 6. Nemôžeme ísť do plus nekonečná, ale len po 6 a tam je otvorený ten interval. Táto 2,5 sa tam píše, že je uzavretý, aj keď to 2,5 použijem aj pri, kde je klesajúca. Dáme si, že klesajúca. Klesajúca je takto, tu ide dolu, ale ja to musím pretaviť do tej x-ovej osy, takže je to od -3 až po 2,5. Minus 3 mi tam patrí, takže -3 je uzavretý až po 2,5 a tu 2,5 zase dávam uzavretý, aj tam, aj tam. Takže to máme monotónnosť a párnosť. Táto nie je ani párna, ani nepárna, hovorili sme si, párna musí byť symetrická podľa y-ovej osy, nie je, a táto vidíte, to je úplne kyptík, takže ona vôbec nemá šancu byť symetrická ani nejako. Takže ani nebude, teda či je párna, nie je párna, takže ani párna, ale ani nepárna. Lebo keby bola nepárna, tak by bola symetrická podľa začiatku súradnicovej sústavy a to tiež nie je. Takže párnosť máme. Ďalej ohraničenosť. Ohraničenosť, keď sa pozrieme na ten obor hodnot, keďže obor hodnot ohraničený, tak určite ona bude ohraničená. A samozrejme ohraničená je aj z dola, aj z hora. Takže ohraničenosť je ohraničená je z dola. Hodnotou píšeme hodnotou minus 20,25 čiarka, ktorú nadobúda budem to písať tu x rovná sa 2,5. Takže ohraničená z dola, ale je ohraničená aj z hora. Ohraničená z hora a zase píšeme hodnotou, ako hodnotou 10 čiarka, ktorú nadobúda v x sa rovná -3. Tak, chcela som povedať, keby ste mali tento interval zadaný tak, že tá -3 by tam nepatrila a tento bod by tam nepatril, vtedy by ste napísali len prvú časť tohto výroku a už to, že ktorú nadobúda v -3, to by ste tam nedali. Takže toto máme ohraničenosť. Či je prostá? Ona by mala šancu byť prostá, pretože keď tu urobíme rovnobežky s x-ovou osou, tak nám pretnú ten graf len v jednom bode, pretože táto časť nám tu chýba. Lenže keď urobíme rovnobežku niekde tu, tak tu už dostávame priesečníky v 2 bodoch a tá definícia je, že tých priesečníkov môže byť najviac jeden.
buď žiadny, napríklad tu, keby som urobila rovnú bežku, nemám žiadny priesečník, to je v poriadku, alebo jeden, ale už keď niekde sa vyskytnú dva, to znamená, že nie je prostá. Nie je prostá, no a extrémy. Extrémy má minimum, minimálna hodnota je v tomto vrchole, tento vrchol, a maximálna hodnota je táto tu. Tým, že táto minus trojka tam patrí, tak toto naozaj tá maximálna hodnota tam patrí. To znamená, extrémy má maximum. Maximum v x sa rovná minus 3. V minus trojke má maximum a minimum. Minimum má v x sa rovná 2,5. To mokré, tam nepíše. Tak. Dobre. Extrémne. No a to je všetko. Dobre, tak držím palce. Dovidenia.